Dnes prší, tak vám takto z auta ukážem, čo máme a čo budeme mať čoskoro v ponuke na stránke maxbau.sk. 4 väčšie rozostávané rodinné domy v lokalite Senec Lužianky. Štyri štvorizbové samostatne stojace rodinné domy na týchto pozemkoch. Momentálne čakáme na stavebné povolenie, ktoré budeme mať čoskoro. Dostupnejšie bývanie v Hrubej Borši 7 km od Senca, 2 rodinné štvorizbové samostatne stojace rodinné domy. Posledné trojizbové rodinné domy v lokalite Nová Tehelňa v Senci.